Braško, čo tu robíš? Točím, Braško, a ty? My tu máme akurát jednu z posledných akcií. A keď budeš mať kúd na kiosku, tak vieš, kde nás nájdeš. Takže sme tu, na Hornom Vale, kde si kiosku môžeš dať osobne, alebo môžeš objednávať tu, tu, alebo tu. A teraz soj za mnou, Bracho. Tu je naša kioska, ale teraz poďme naspäť na festival Brachov.